hovorí v to ráno Maťko Kupkovi. Nože, Kupko, nachystaj dačo pod zuby, pokým ovce obriadím. Nie to z čoho variť, vraví Kupko. Všetko sme pojedli. No, plakať nám za to netreba, vraví Maťko. Veď to od cibule, rečie Kupko. Štípe potvora. Poďme si nazbierať hríbov, hovoria si Valasy. Máme pečienku. Ale zajac sa dal do plaču. Nie som hladný, vyhovára sa Kupko. Ľúto mu je zajaca. Veď ani ja, rečie Maťko. Ozjabe ma, do krpcov mi tečie. Ľala, a mne je širák deravý, ukazuje Kupko. My sa už dáko zohrejeme, ale hory mi je ľúto, vzdychá Maťko. Stromy budú čo nevidieť holé. Hora, nedaj Bože, vymrzne. Mali by sme ich do teplého vlnou poprikrývať, mieni Kupko. Potláč, volá Kupko na Maťka. A tak Valasy zobrali všetku vlnu, čo cez leto ovciam nastrihali, a pobrali sa horu prikrývať. Jaj, volá strápený Kupko. Nie duž vlny. A tak sa smutní vybrali do koliby. Ale v kolibe im zasa išlo do plaču, vari od tej cibule. A tak zas vyšli von. Ale vonku slzili ovce, ako by aj oni krájali cibuľu. A navyše sa zberalo na dážď. A tak si Kupko s Maťkom povedali, že zaženú ovce do dediny a hneď im bolo veselšie. Vrieskne Kupko. Horkýže, vraví Maťko. Sneh, ale hore bude pod ním teplo, ako vo vlne. A už sa poberali.